Trhline sú štyria hlavní hrdinovia. Igor, Mia, Andrej a Dávid. Postavu rozprávača, toho, ktorý to celé zažil a získal, doteraz nie veľmi známy herec Matej Marušín. Nože práve Matej si z nakrúcania mysteriózneho thrilleru odniesol spomienku na celý život. Všetko, čo tu robíme, celý tento scénar a vôbec celá táto téma je pre mňa úplne všetko nové. Je to nový štáb, s ktorým som nepracoval. Nepracoval som s režisérom, nepracoval som s mojou kolegyňou, čiže nejako sa tak oťukávame a myslím si, že sme sa napojili na rovnakú vlnu. Jeho partnerkou sa stala herečka Mary Bartaloš, vtedy ešte Havranová, a už po prvých klapkách bolo vidieť, že títo dvaja herci sa k sebe dokonale hodia. Ako ti mám teraz veriť? Ak mi neveríš ani jedno slovo, ako ti mám dokázať, že hovorím pravdu? Matej asi na casting pozval sám režisér Peter Bebiak. S mladým a talentovaným hercom chcel pracovať už dávnejšie, no až teraz prišiel ten správny scenár. Prišiel som veľmi náročným castingom, môžem povedať. Striedali pri mne veľmi veľa žien a hľadali tú správnu a ja som v podstate do posledného momentu nevedel, že som hlavným predstaviteľom. Dozvedel som sa to, až keď ma obsadili. Veru, postava Igor je zo všetkých štyroch hlavných postav asi najdôležitejšia. On nájde dôkazy o legende Stribeča. On sa skontaktuje s Andrejom a Dávidom a on donúti spisovateľa, aby si jeho príbeh vypočul. Nosím sebe niečo, čo sa musím podeliť. Vy ste ten pravý. Na začiatku nakrúcania bol herec k tejto strašidelnej tématike skeptický a obavy ostatných bral s humorom. Medzi štábom školujú rôzne obavy o to, že ako to bude práve na tom Stribeči. Čiže tak akože postupne sa na to pripravujeme, verím, že niekto zmizne a bude to fajn. Sám sa ponúkol. Ja som dokonca navrhoval, že nech zmiznem, že bude to super PR a tak uvidíme, no. Akože, ale ako som povedal, táto téma mi doteraz nič nehovorila a také tie horory a strašidlo, to moc nevyhľadávam, ale tá kniha je tak prirodzene napísaná a ten príbeh je tak uveriteľný, že svojím spôsobom aj do takého súkromia to má istý presah. V Matejovom prípade doslova. Nie, na Stribeči sa nestratil, ale pri nakrúcaní v lese si nešťastne zlomil nohu. Praj ho povolieva dodnes. Ešte šťastie, že sa nič horšie nestalo a Matej bol po skončení nakrúcania šťastný, že sa jeho vízia o zmiznutí nesplnila. Nakoniec o pár mesiacov neskôr sa mu narodila dcéra. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia JOJ.